Staré tajomstvo prúdu. Ako sa vrátiť k energii, ktorú strácate každý deň? Tisíce rokov sa toto poznanie odovzdávalo v uzavretých školách. Jogíni ho nazývali samádhi, stav úplnej prítomnosti. Daoisti hovorili o wu-wei, konaní bez násilia, bez zbytočného tlaku. Staré mystické tradície hovorili o okamihu, keď človek prestane stáť proti životu a začne prúdiť spolu s ním. Dnes preto máme jednoduchšie slovo. Tok. Ale jeho podstata sa nezmenila. Keď ste v toku, ste tu. Nie na poli. Nie telom v jednej miestnosti a mysľou niekde inde. Ste prítomní celou svojou bytosťou. Telo nie je na autopilote. Myseľ neblúdi v minulosti. Pozornosť neuteká do budúcnosti. Vaša energia sa sústredí do jediného bodu. Do prítomného okamihu. A vtedy sa začne diať niečo zvláštne. Niektorí ľudia v tomto stave žijú častejšie než ostatní. Možno ste ich už stretli. Vojdú do miestnosti a atmosféra sa zmení. Povedia pár slov a veci sa pohnú. Začnú konať a prekážky sa akoby sami presúvajú. Správni ľudia sa objavia v správnom čase. Informácia príde presne vtedy, keď ju potrebujú. Niečo sa otvorí. Niečo začne spolupracovať. Nie je to obyčajné šťastie. Nie je to dar pre vyvolených. Je to stav, v ktorom človek prestane rozptýľovať svoju silu a začne byť prítomný. Hlavný problém. Väčšina ľudí však nežije tu. Telo umýva riad, ale myseľ je v starom rozhovore. Telo sedí v práci, ale vedomie je v zajtrajšom strachu. Telo je s blízkym človekom, ale hlava rieši zoznam povinností. Človek je fyzicky prítomný, ale v skutočnosti tam nie je. A život medzi tým prechádza okolo. Potom sa čudujeme, prečo nemáme energiu. Prečo techniky nefungujú. Prečo afirmácie zostávajú len slovami. Prečo sa túžby nehýbu. Prečo svet nereaguje. Odpoveď môže byť nepríjemne jednoduchá. Pretože my sami nie sme prítomní. Ale dá sa to zmeniť. Nie o rok. Nie keď bude všetko ideálne. Nie keď sa vyrieši celý život. Dá sa to začať meniť dnes. Stav toku nie je náhoda. Je to stav pozornosti, tela, nervového systému a vnútornej sústredenosti. Dnes si ukážeme, kde strácate svoju energiu? Ako sa odpojujete od prítomnosti? Čo vás vyhadzuje z toku? Ako sa doň vrátiť? A ako z neho urobiť prirodzenejší stav svojho života? Staré školy to trénovali roky. Vy dnes nepotrebujete roky. Potrebujete prvý kľúč. A ten si ukážeme práve teraz. 3 stavy, v ktorých človek žije. V každom okamihu sa človek nachádza v jednom z 3 stavov. Buď žije v minulosti, alebo v budúcnosti, alebo je skutočne tu. A od toho, kde trávite väčšinu dňa, závisí všetko. Energia, rozhodnutia, vzťahy, výsledky, zdravie nervového systému,
aj schopnosť tvoriť nový život. Prvý stav, život minulosti. Sadnete si a začnete prehrávať staré spomienky. Znovu a znovu si premietate tie isté udalosti. Čo ste mali povedať? Čo ste nemali urobiť? Kde sa to mohlo skončiť inak? Keby som vtedy reagoval inak? Keby som povedal niečo iné? Keby som to pochopil skôr? Je to, ako by ste sa pozerali na starú fotografiu a snažili sa prepísať to, čo je na nej zachytené. Lenže minulosť je uzavretý záber. Je to už vyvolaný film. Udalosť, ktorá sa stala. Nie je v nej živá sila prítomnosti. A keď do nej stále posielate pozornosť, minulosť z vás začína ťahať energiu. Nie preto, že by bola zlá, ale preto, že sa pokúšate oživiť niečo, čo už nie je živé. Preto sa po dlhých rozhovoroch o tom, čo bolo, často necítime ľahší. Cítime sa vyčerpaní, pretože sme práve minuli obrovské množstvo sily na miesto, kde už nemôžeme nič zmeniť. Druhý stav, život v budúcnosti. Druhý stav je život v tom, čo sa ešte nestalo. Obavy, plány, scenáre, fantázie, strachy, očakávania. Čo ak to nevyjde? Čo si pomyslia ľudia? Čo bude zajtra? A čo keď sa stane toto? Alebo naopak, keď raz príde toto, potom budem šťastný. Keď sa zmení tamto, potom začnem žiť. Keď dosiahnem výsledok, potom budem pokojný. Budúcnosť je pole možností. Ale keď do nej neustále unikáte mysľou, vaša energia sa rozptýluje do 1000 neexistujúcich ciest. Trochu energie ide do jedného scenára, trochu do druhého, trochu do strachu, trochu do fantázie. A v prítomnosti nezostane takmer nič. Telo žije, dýcha, chodí, vybavuje, reaguje. Ale skutočná prítomnosť hýba. Tretí stav, život tu a teraz. Tretí stav je okamih, keď telo a vedomie stoja v jednej časovej aj priestorovej línii. Nie ste včera, nie ste zajtra, ste tu. Počujete, čo počujete. Vidíte, čo vidíte. Cítite telo. Vnímate dých. Vnímate svet bez toho, aby ste ho okamžite prekrývali starými príbehmi. A vtedy sa deje dôležitá vec. Energia prestáva unikať. Nevyteká do minulosti, nerozptýľuje sa do budúcnosti. Sústreďuje sa v bode prítomnosti. Človek sa vtedy stáva vodičom života. Nie je stuhnutý, nie je rozbitý, nie je roztrúsený. Je prítomný. A preto má viac sily. Paradox je, že väčšina ľudí je v tomto stave len niekoľko minút denne. Zvyšok dňa prežívajú vo vnútornom komentári, v spomienkach, v obavách, v automatickom režime. A potom sa pýtajú, prečo nemajú energiu. Odpoveď znie: energia je tam, kde je vaša pozornosť. A ak vaša pozornosť nie je tu, nie ste tu ani vy. Čo sa deje, keď človek vstúpi do toku? Keď človek vstúpi do toku, nejde o magický trik. Z neurovedného pohľadu sa mení spôsob, akým funguje pozornosť. Menej energie ide do vnútorného hluku. Viac energie ide do konkrétneho vnímania, konania a rozhodovania. Mozog prestáva skákať medzi minulosťou a budúcnosťou.
Nervový systém sa postupne dostáva z režimu napätia do režimu sústredenej bdelosti. A práve tu sa stretáva veda so starým poznaním. Staré tradície hovorili: buď prítomný a svet sa ti začne ukazovať inak. Moderným jazykom by sme povedali: to, čomu dávate pozornosť, začína formovať vaše vnímanie, rozhodnutia a správanie. Mozog nevidí realitu celú, filtruje ju. Retikulárny aktivačný systém, často označovaný ako RAS, pomáha vyberať, čo z nekonečného množstva podnetov vpustíte do vedomia. Preto, keď sa na niečo sústredíte, začnete to vidieť častejšie. Nie preto, že by to predtým neexistovalo, ale preto, že váš systém to začal prepúšťať do vedomia. Tu vzniká veľa tzv. Synchronicít. Nie všetko je zázrak. Nie všetko je náhoda. Niekedy ste jednoducho konečne prítomní dosť na to, aby ste zbadali dvere, ktoré boli celý čas otvorené. Často sa hovorí, že kvantová fyzika dokazuje, že pozorovanie mení realitu. Presnejšie je povedať, kvantová fyzika nám ukazuje, že na najmenšej úrovni hmoty sa veci nesprávajú tak pevne a mechanicky, ako si bežne myslíme. Slávny experiment s 2 štrbinami ukazuje, že spôsob merania ovplyvňuje to, ako sa jav prejaví. Nie je správne z toho lacno vyvodiť, že každá myšlienka okamžite vytvára realitu. Ale ako obraz je to silné. Pretože aj v ľudskom živote platí, kým ste rozptýlení, žijete v oblaku možností, impulzov a nedokončených smerov. Keď sa však sústredíte, jedna možnosť sa začne meniť na čin. A čin mení život. Minulosť už je uzavretá, budúcnosť ešte nemá tvar. Jediné miesto, kde môžete niečo urobiť, je tu. Nie včera, nie zajtra, teraz. 5 znakov, že ste v toku. Prvý znak – energia. Zrazu máte silu, ktorá akoby prišla odnikiaľ. Ráno sa zobudíte jasnejší, práca ide ľahšie, telo je živšie, myseľ menej zaťažená. Nie je to nervózna energia, nie je to tlak, je to tichá, stabilná sila. Taká, ktorá nechce utekať, chce konať. Druhý znak – záujem o prítomnosť. Keď ste v toku, život vás začne zaujímať v reálnom čase. Nie ako problém, nie ako boj, ale ako dej, ktorého ste súčasťou. Nepotrebujete stále kontrolovať minulosť. Nepotrebujete stále predbiehať budúcnosť. Ste v tom, čo sa práve deje. A preto vás vonkajšie udalosti menej rozbíjajú. Tretí znak – synchronicity. Myslíte na človeka a ozve sa. Potrebujete informáciu a príde cez nečakaný zdroj. Niečo hľadáte a zrazu to vidíte všade. Meškáte a napriek tomu prídete presne. Nie vždy je to nadprirodzené. Často je to znak, že ste v lepšom kontakte s realitou. Všímate si viac, reagujete presnejšie, ste naladení a život sa javí plynulejšie. Štvrtý znak – veci sa hýbu. Tam, kde bolo zaseknutie, sa objaví pohyb. Odložený rozhovor sa konečne udeje. Nedokončená úloha sa pohne. Projekt, ktorý stál, dostane prvý impuls. Nie preto, že by vesmír urobil všetko za vás, ale preto, že vy ste sa vrátili do seba. A keď je človek prítomný, jeho konanie má väčšiu váhu. Piaty znak – svet vás počuje. Keď ste rozptýlení, vaše slová sú slabé. Keď ste prítomní, majú váhu. Ľudia vás vnímajú inak. Rozhodnutia sú jasnejšie. Vaše áno je pevnejšie.
Vaše nie je čistejšie. Nie je to agresia, je to vnútorná súdržnosť. A svet na ňu reaguje. 7 vecí, ktoré vás vyhadzujú z toku. Prvá, výčitka voči realite. Toto nemalo byť takto. Ľudia by mali byť iní. Keby sa zmenili okolnosti, potom by som mohol žiť. Každá takáto myšlienka vás oddeľuje od toho, čo je. Prijatie neznamená súhlas so všetkým. Neznamená pasivitu. Znamená prestať míňať energiu na odpor voči faktu. Najprv vidím, čo je, až potom môžem konať. Druhá, vnútorný zhon. Zhon hovorí: neverím, že to príde. Neverím, že mám dosť. Musím to mať hneď. Lenže čím viac človek ťahá výsledok k sebe, tým menej je prítomný pri kroku, ktorý má urobiť dnes. Je to ako zasadiť semeno a každú hodinu ho vyhrabávať zo zeme, aby ste skontrolovali, či už rastie. Takto sa nezrodí rast. Takto sa zničí koreň. Tok potrebuje dôveru. Robím dnes to, čo mám urobiť dnes. Výsledok nechám dozrieť. Tretia, neustále prehrabávanie minulosti. Minulosť môže dať skúsenosť, môže dať pochopenie, môže dať lekciu, ale nemá sa v nej bývať. Ak sa každý deň vraciate k tej istej bolesti, tomu istému rozhovoru, tej istej výčitke, neberiete si už poučenie. Už len platíte energiou za obraz, ktorý sa nedá zmeniť. Spýtajte sa, čo sa z toho mám naučiť? Ak odpoveď príde, vezmite ju a potom sa vráťte sem. Štvrtá, fantázie o budúcnosti. Snívanie môže byť krásne. Vízia môže byť dôležitá. Ale ak človek žije iba v predstavách, stráca silu potrebnú na prvý krok. Budúcnosť sa nevytvára v predstavách. Budúcnosť sa začína v prítomnom čine. 5. Mechanické techniky. Afirmácie bez prítomnosti sú len zvuk. Meditácia bez vedomia je len sedenie. Rituál bez vnútornej účasti je len pohyb. Jedna veta povedaná celou bytosťou má väčšiu silu než 1000 viet odrecitovaných mechanicky. Nie forma je rozhodujúca. Rozhodujúca je prítomnosť. 6. Dopamínová pasca. Mozog má systém odmeny. Kedysi nás odmeňoval za činy, ktoré pomáhali prežiť. Nájsť jedlo, vyriešiť problém, niečo dokončiť. Lenže moderný svet tento systém preťažil. Scrollovanie, krátke videá, sladké jedlo, neustále notifikácie, rýchle podnety bez námahy. Mozog dostáva lacné odmeny, ale človek sa cíti prázdnejší. Pretože prítomnosť vyžaduje citlivosť. A lacné stimuly ju otupujú. Niekedy pomôže jednoduchý pôst od rýchlych podnetov. Menej sietí, menej nekonečného obsahu, menej impulzívneho siahania po telefóne. Prvé dni môžu byť nepríjemné, ale potom sa začne vracať citlivosť. Radosť prechádzky, chuť jednoduchého jedla, ticho, dokončená práca, vlastný dých. A s nimi aj schopnosť byť v toku. 7. Chýbajúce uzemnenie. Človek môže mať veľa myšlienok, vízií a vzhľadov. Ale ak nie je v tele, nič sa neukotví. Uzemnenie znamená cítiť nohy, vnímať telo, byť v realite, neunikať stále do hlavy. Pomáha chôdza,
pohyb, práca rukami, upratovanie, varenie, cvičenie, studená voda, kontakt so zemou, dých. Uzemnenie je súhlas byť tu. V tomto tele, v tomto živote, v tomto okamihu. Bez uzemnenia energia vyprchá. S uzemnením môže prejsť do konkrétneho činu. Ak ste dopozerali až sem, niečo vo vás sa pravdepodobne pohlo. Napíšte do komentára, čo vás zasiahlo najviac. Možno ste si uvedomili, kde denne strácate energiu. Možno ste pochopili, prečo niektoré techniky nefungovali. Možno ste sa spoznali v živote v minulosti alebo v budúcnosti. Stačí pár vied vlastnými slovami. Pretože vzhľad, ktorý nezachytíte, sa často stratí. Ale vzhľad, ktorý pomenujete, s vami začne pracovať. Praktické techniky návratu do toku. Prvá, dých. Najjednoduchšia cesta späť je dých. Nádych, výdych a návrat. Keď myseľ odíde, nehrešte ju, len ju vráťte. Opakujte. Som tu, som teraz, vraciam sa. Druhá, robte to, pričom ožívate. Človek najľahšie vstupuje do toku pri činnosti, ktorá ho prirodzene vtiahne. Tvorba, pohyb, hudba, tanec, písanie, práca na zmysluplnom projekte, učenie sa niečoho nového. Nájdite svoje brány do toku. Tretia, pohyb. Telo je kotva. 20 minút chôdze dokáže niekedy urobiť viac než hodina premýšľania. Keď sa hýbe telo, myseľ sa vracia z abstraktného sveta do reality. Štvrtá, pozorovanie. Choďte von a len sa pozerajte. Na stromy, na oblohu, na ľudí, na svetlo. Bez komentára, bez súdu. Bez potreby všetko pomenovať. Len prepúšťajte svet cez seba. 5. Ranný rituál. Ráno nastavuje celý deň. Skôr než vezmete do ruky telefón, napite sa vody, sadnite si na pár minút do ticha, vnímajte dých, prebuďte telo a až potom vstúpte do sveta. Kto dá ráno ako prvé svoju pozornosť telefónu, často odovzdá svoj deň cudziemu rytmu. 6. Spomalenie. Keď cítite, že vás nesie zhon, zastavte. Použite jednoduché dýchanie. Nádych nosom na 4 doby. Zadržanie na 7. Výdych ústami na 8. Opakujte 3-krát. Telo dostane signál. Nie som v ohrození, môžem sa vrátiť. Alebo ešte jednoduchšie, 3 pomalé nádychy, 3 pomalé výdychy. Chodidlá na zemi, pohľad okolo seba. Čo vidím? Čo počujem? Čo cítim? A ste späť. 7. Okamžitý čin. Keď príde jasná myšlienka, urobte malý krok hneď. Nie celý projekt, nie dokonalý výsledok, len prvý konkrétny pohyb. Napísať vetu, zdvihnúť telefón, otvoriť dokument,
upratať stôl, urobiť jeden krok. Myšlienka, ktorá sa zmení na čin, vás okamžite vracia do prítomnosti. Krátka záverečná praktika. Sadnite si pohodlne. Chrbát je vzpriamený, ale nenapätý. Ruky voľne položené. Chodidlá na zemi. Zatvorte oči. Nadýchnite sa nosom, pomaly vydýchnite ústami. Ešte raz. Nádych. Výdych. Pocíťte váhu tela. Stoličku pod sebou. Chodidlá na podlahe. Dých v hrudi. Povedzte si vnútri. Som tu. Som teraz. Vraciam svoju energiu späť. Predstavte si, že všetká energia, ktorú ste nechali v starých rozhovoroch, obavách, predstavách a cudzích príbehoch, sa pomaly vracia späť k vám. Ako potôčiky, ktoré sa vracajú do rieky. Z minulosti, z budúcnosti, z miest, kde už nemusíte byť. Všetko sa vracia do tohto okamihu. Do tela, do dychu, do stredu. A teraz si predstavte v oblasti solarplexu malé teplé svetlo. S každým nádychom sa rozjasňuje. S každým výdychom sa rozlieva do tela. Nie prudko, nie násilne, pokojne. Povedzte si, som tu, som teraz, som v prúde života. Zostaňte v tom ešte niekoľko nádychov. Keď budete pripravení, jemne pohnite prstami na rukách a nohách. Nadýchnite sa a otvorte oči. Teraz už viete, že tok nie je niečo vzdialené. Nie je to stav pre vyvolených. Nie je to tajomstvo ukryté mimo vás. Je to návrat. Do tela, do dychu, do pozornosti, do prítomnosti. Vždy, keď sa stratíte, môžete sa vrátiť. Nie raz navždy, ale znova a znova. A časom sa návrat stane prirodzenejší než útek. Pamätajte, keď ste rozptýlení, život vás míňa. Keď ste prítomní, život vás počuje.